Aj vo štvrtok 27. januára sú už pripravené najnovšie správy. Nech sa páči. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes veľvyslanca Ruska Aleksandra Bocan-Charčenka, s ktorým hovoril o témach týkajúcich sa bilaterálnych vzťahov, o aktuálnych regionálnych a globálnych témach. Obaja vyjadrili presvedčenie, že aj Srbsko, aj Rusko sú pripravené na úzku spoluprácu v celom spektre otázok a sú spokojní s neustálým posilňovaním hospodárskej spolupráce. Hovorili aj o budúcich vzájomných oficiálnych návštevách štátnych predstaviteľov. O situácii na východe Európy a Charčenko ozrejmil Vučićovi, ako prebiehajú rozhovory medzi Ruskom a Spojenými štátmi americkými a NATO. Dotkli sa aj témy, aká je aktuálne situácia na Kosove a Metochii. Minister zahraničia Nikola Selaković pobudol dnes v hlavnom meste Macedónska v Skopje, kde sa stretol s prezidentom Severného Macedónska Stevom Pendarovským. Zúčastnil sa aj na Svetosavskej akadémii pri príležitosti Národného sviatku Srbov v tejto krajine, informovala agentúra Tanjug. Srbská spoločnosť v Severnom Macedónsku si v tamojšom Národnom divadle slávnostne pripomína Deň Svetého Sávu tradične od roku 2007. Srbská pravoslávna cirkev, veriaci a celý srbský národ si dnes pripomenuli sviatok svätého Sávu aj v našej krajine. V chrámoch sa konali liturgie a v školách s ohľadom na nepriaznivú epidemickú situáciu sa slávnostné programy konali rôznou formou, bez veľkých zoskupení, len v menšom počte alebo cez online program. Sviatok zasvetený otcovi srbskej duchovnosti, kultúry, zakladateľovi srbskej cirkvi a vychovávateľovi si dnes pripomenuli vo všetkých chrámoch obce Stará Pazova. Školskú oslavu realizovala aj základná škola v Novej Pazove, ktorá nosí meno po tomto svetcovi, a v Novej Pazove sa na liturgii zúčastnil aj predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič spolu so spolupracovníkmi. Lokálna samospráva pripravila vo všetkých chrámoch v obci svetosavské balíčky pre tých najmenších. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii včera večer rýchlou a efektívnou prácou chytili 36-ročného ST po tom, ako podľa podozrenia polície rozbil výklad na predajni mesiarstva, vošiel dovnútra a spokladne ukradol peniaze. Polícia ukradnuté peniaze našla a vrátila majiteľovi. Podozrivý páchateľ bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred základný verejný súd v Starej Pazove. V Starej Pazove včera večer usporiadali tradičnú slávnosť udelenia najvyššieho uznania v kultúre Plaketa Svetlosť, ktorú udelujú Zväz ochotníkov, Stredisko pre kultúru a obec Stará Pazova. Odmenujú sa kultúrni dejatelia za dosiahnuté úspechy na súťažiach v minulom roku, ale tiež aj za dlhoročný prínos v rozvoji ochotníctva. Toto najvyššie uznanie v tomto roku dostali Vladislav Forgáč a Jan Vereš posthumne. Najlepším jednotlivcom je recitátorka Jana Rumanová a najlepší kolektív Mládežnícky spolok svätého Sávu z Novej Pazovy. Spolu bolo udelených 43 odmien. Jedno špeciálne uznanie je za dlhoročný prínos rozvoju ochotníctva Plaketa Svetlosť. Posthumne bolo udelené Janovi Verešovi zo Starej Pazovy, hercovi a inovátorovi scenických efektov, ktoré prebrala jeho manželka Katarína. A druhé vysoké uznanie odišlo do rúk Vladislava Forgáča, šéfa ľudového orchestra v spolku hrdinu Janka Čmelíka. Zároveň nechod sa tu kamarátim. Tam asi od 9. roku svojho života. Najprv v detskej skupine som hral, potom som prešiel do prvej skupine, do staršieho orkestra, kde som sprevádzal aj mnohých spevákov, solistov na rôznych festiválach, ako domácich, tak i zahraničí. Na základe dosiahnutých úspechov na súťažiach najlepším kolektívom v roku 2021 je Mládežnícky spolok svätého Sávu z Novej Pazovy a recitátorka Jana Rumanová zo Starej Pazovy najlepším jednotlivcom. V roku 2021 som získala prvú cenu na repertoárnej súťaži vo Valjeve. V roku 2019 som získala štvrté miesto. Viackrát som sa dostala na pokrajinskú súťaž a tu som mala taktiež ceny.
Za účasť a odmeny na republikových prehliadkach a festivaloch malé zlaté plakety dostali recitátori Lora Meršaková, Andrej Simmendič a Jana Rumanová, ako aj jej mentorka Anna Simonovičová, tiež spolok Svätého Sávu z Novej Pazovy za účasť na republikovej prehliadke tradícií a republikovej prehliadke dospelých folklórnych súborov. Slávnostné udelenie bolo usporiadané v divadelnej sále s priliehavým programom a organizátormi boli Zväz ochotníkov v spolupráci so Strediskom pre kultúru a pod patronátom obce Stará Pazova. Najvyššie ocenenia odovzdala Nataša Mitičová, predsedníčka obecného parlamentu, a v mene laureátov zaďakovala sa Katarína Verešová, manželka Jána Vereša. Udelených bolo ešte 20 bronzových plakiet za postup na pokrajinskú úroveň súťaže a 13 strieborných za účasť a odmeny na pokrajinských prehliadkach. V novosadskej redakcii Hlas ľudu vychádza ďalšie číslo týždenníka, tentoraz ide o číslo 5 v novom roku a okrem iného sa tam píše aj o Starej Pazove, konkrétne v článkoch o projekte zo staropazovskej obce z oblasti bezpečnosti v doprave. Je tu rozhovor s odmenenou stredoškoláčkou Klárou Fitošovou. Píše sa aj o storočnom výročí od narodenia známeho staropazovského spisovateľa, redaktora, literárneho kritika a historika Zlatka Klátika, o výstave Branislava Jovičiča v galérii Mira Brdka. V rámci športu je tu článok o futbale v klube Jednota Stará Pazova. Okrem papierovej verzie Hlas ľudu si môžete prečítať aj online na stránke www.hl.rs. Tak ako dnes, aj zajtra v kine v Starej Pazove sa o 18. hodine aj o 20. hodine bude premietať film Zlatý chlapec. Ide o 90-minútový nový srbský film drámu režiséra Ognjena Jankovića. Príbeh hovorí o mladom talentovanom futbalistovi s problematickým temperamentom, ktorý sa kvôli svojmu talentu od svojej ranej mladosti stal terčom rôznych záujmov. Cena vstupenky je 350 dinárov. Zajtra kvôli plánovaným elektromontážnym prácam vo Vojke ostanú v čase od 11. do 11.30 bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Cára Dušana od čísla 104 a 111 do konca ulice Drage Jovanoviča a Solunská ulica od čísla 62 a 107 do konca ulice. Piatok oblačno, mierne sa oteplí, hodnoty na teplomery sa budú pohybovať v rozpätí od minus 1 do maximálnych 7 stupňov. Mierny vietor zafúka zo západu a severozápadu. Na záver ešte pohľad do meninového kalendára. Pri dnešnom dátume je zmienka Ján Zlatousty. Zajtra oslavuje sviatok mena Karol. Všetko najlepšie. Na dnes to už bola bodka za správami. Majte sa pekne.